nahlasíme na políciu, Na čo? políciu. P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poď na políciu, 870. Normálne nahlasíme na pizlo, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. Toto na pizlo, toto je. Toto na policajtov, bez pardonu. Dáme ho? No jasné, že ho dáme na policajtov. Poď bližšie, budem na tu kamerovať. Toto nedanie prednosti jazdy, toto ohrozovanie premávky, toto. Normálne pôjde na fizlo, čo ja ho serem. Mám tu na policajtov toto. Je? Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Pozor. Počkaj si v kamere! Čo? Na policajtov, no na vás počkaj, nepsi nikto nebacha. Neboj sa. Toto je cielené, toto je cielené, toto... Pozri sa. Pozor. To je čo za debila toto? To som ešte nezažil. No. Pozor, dávaj pacha. Lísa sa na ňo nabúrame dať. Si v kamere, môj zlatý, neboj sa, na polícii! Si tam! Pozor, aby ti vláčo nevidí.